Zdravím všetkých. Dneska sa porozprávame o podpore o youtuberoch, ktorá bola asi tak pred rokom, pol rokom, ale ja to videojko točím aj teraz, pretože ma neskutočne prekvapilo, že vlastne stále YouTube kanály, ktoré to robia, proste nevymreli, proste, že stále to ľudia točia a stále to je teda neviem, či sa dá povedať, že je to ale videl som to už viacerých YouTube kanálov, ktoré proste zistia, že neviem, mám málo views, tak rýchlo natočím, dajme tomu nejaké videjko s tým, môže mi tam hocikto napísať, alebo spravím stream z toho a hneď odbery pôjdu hore a sledovanosť pôjde taktiež hore. Viem, že väčšina z vás na toto videjko klikla z toho dôvodu, že si mysleli, že naozaj toto idem robiť, ale naozaj po tom roku a pol, alebo koľko vôbec netočím tú podporu, pretože tí, čo ma sledujete už naozaj dlho, asi tak od začiatku, čo mám tento YouTube kanál, viete, že kedysi som urobil asi 4 videá z takéhoto niečoho, ale za prvé, vtedy som poznal asi jednoho človeka, kto by to robil. Vtedy to absolútne nebolo rozsiahle a netočil to takmer nikto, síce potom asi o rok neskôr už sa to stalo takým, dá sa povedať, fenoménom a bola tá záruka toho, že keď ste proste vám padali views alebo hoci čo iné, tak ste proste natočili tú podporu. A za druhé, nerobil som to pre views ani pre odbery, pretože na ostatných videách som mal takisto views a aj lajkov a odbery mi vôbec nestúpali vďaka tomuto, ani mi celkovo nestúpali, takže vôbec som to nerobil preto. A ešte potom som to robil trošku inakším spôsobom, ako to robí väčšina ľudí, teda samozrejme nájdu sa aj výnimky. Že som si vyberal tých ľudí a nie, že keď mi niekto napísal, čo robí väčšina bohužiaľ ľudí, že keď mi niekto hneď napísal, tak hneď som ho tam dal bez ohľadu, aby som si pozrel jeho kanál. Ale väčšinou som tam dal svojich kamarátov, ktorí majú kvalitnú tvorbu, alebo proste ľudí, čo proste si to zaslúžia. Ale ani teraz by som také nič nerobil, hej, lebo už teraz mi to príde ako blbosť, už vôbec to, čo som ja robil, ale stále si myslím podľa môjho názoru, že je to lepšie ako to robí bohužiaľ väčšina ľudí a robilo. Že dajme tomu nejaký stream, pretože zistili, že majú málo views a že im veľmi padli tie views, tak dajú najmä tomu nejaký stream, dajú názov podpora youtuberov, príde samozrejme trojnásobný počet ich reálnych divákov alebo reálne, čo sa na to pozerajú, pretože sa na to pozerú proste nejakí youtuberi, čo majú dajme tomu jedno videjko a hneď napíšu, ja tam chcem byť a takto niekoľko kanálov, či už v tom streame alebo samotnom videu proste je a tým sa proste jemu aj zdvojnásobí jeho počet views a jeho počet odoberateľov, čo mi príde bohužiaľ veľmi zlé a fakt sa divím, že stále toto nevymrelo a stále niektoré YouTube kanály československé toto robia. Čo ma zarazilo, to robia YouTube kanály, ktoré mali niektoré aj videá proste fakt kvalitné, ale proste nemali tam toľko, dajme tomu views ako na tej podpore, ale proste stále to niekto urobil to dajme tomu nejaký človek, ktorý ja neviem, má 1500 odoberateľov, ale má nižšie views, tak proste natočí si túto podporku, zdvojnásobňuje sa mu ten počet všetkého, ale tá kvalita naopak ide dole a ten obsah ide taktiež dole. Poznám jeden YouTube kanál, ktorý tu nebudem menovať, ktorý toto kedysi robil a kedysi to robil akože fakt, že často a robil to proste. A ten YouTube kanál vtedy mohol mať niečo okolo takých 200 odoberateľov a začal to robiť, pretože videl, že ostatné kanály z toho majú proste viac odoberateľov a všetko možné. A videl, že to proste robí a tak to začal aj on robiť. Samozrejme tam sa začalo hlásiť veľmi veľa ľudí, extrémne veľa ľudí a on proste bez toho, aby sa pozrel na ich tvorbu, ich dal do toho videa a proste ten človek potom mal viac tých odoberateľov aj napriek, dajme tomu, jeho horšej tvorbe, samozrejme to nemusel byť každý prípad. A potom ten, kto bol proste, ten, ktorého podporoval, potom on ho sledoval a takto si vlastne narobil tie views. A ten youtuber má teraz asi 1500 odoberateľov a proste asi 1000 odoberateľov si proste tým získal a ostatné videá mal v pohode, lenže v tej dobe väčšina jeho videí obsahoval práve toto a je smutné, že kvalitné video, ktoré aj ten človek mal, tak proste malo oveľa menej pozretí, oveľa menej lajkov, proste odberatelia vôbec nešli hore
ale keď natočil tú podporu, ktorá obsahovala, bolo úplne dole, kvalitou taktiež dole, tak to proste bolo to in. Viem, že asi pred rokom, alebo možno pred takým pol rokom, bolo to už fakt dávnejšie, natočil o tomto videu Pevnosť a vlastne on na tom natočil video a vtedy v tom čase vlastne, ak to natočil, tak to stíchlo. Nikto to takmer nerobil, tú podporu, či už na streamoch alebo samotné video. Nikto to nerobil, bolo to také stíšené, ale teraz zrazu mám taký pocit, že opäť to sem prišlo, pretože u niekoľkých YouTube kanálov, takých menej známych, to vidím. A samozrejme tým YouTube kanálom sa začne opäť dariť a chápete. Na toto video som mal, túto video teda už som chcel natočiť asi pred rokom možno, už fakt dávno, ale potom som na to nejak zabudol a jak tu bolo to ticho, tak som nemal dôvod to natočiť. No ale teraz, ak som to videl, tak ako, ak sa vám takýto typ videí páči, tak určite mi nezabudne napísať do komentárov nejakú svoju myšlienku alebo názor na toto video alebo tento typ videí. A samozrejme môžeš dať aj like, ak sa ti toto videjko páčilo. Môžeš mi zanechať odber, ak sa ti páči moja tvorba a ak ma chceš sledovať aj naďalej. Samozrejme si tam môžeš odsvajknúť ten zvonček, ktorý ma neskutočne irituje, pretože vlastne ten zvonček spôsobil u veľa YouTube kanálov. Proste im padli views, ale samozrejme aj mne, ale mne to padlo aj vďaka mojej neaktivite. No každopádne môže si ho začiarknúť a veľmi, naozaj veľmi rád budem za zdieľanie, ak teda si myslíš, že proste ak by si ma chcel zdieľať medzi tvojimi kamarátmi, budem za to naozaj veľmi rád, ale to je iba tvoja voľba. Takže to je naozaj všetko, majte sa pekne, ja sa s vami lúčim a ahoj.